Dobrý deň, príjemné popoludnie. Sme radi, že ste sa prišli pozrieť. Detský divadelný súbor Trňanský škriatok si pre vás pripravil divadelnú hru Tri sestry. Mali sme dosť málo času, tak sme sa snažili urobiť čo najviac, čo šlo. Verím, že nám maličké chybičky odpustíte a že sa pri tom zabavíte. Ďakujem. Dobrý deň. Alebo vlastne, ahojte. Prišli ste si pozrieť rozprávku, však? Áno. Ako? Áno. No dobre teda. Tak ja vám jednu rozpoviem. Za siedmými horami, siedmými riekami, žili si v jednom domčeku tri sestry. Rodičov už nemali a tak sa starali same o seba. Varili, piekli, okolo domu sa vedeli zvrtať. Šikovné boli, to hej, aj krásne, keď sa umýli a pekne obliekli. Dobre, dobre, ako hovorím, šikovné, ale aj krásne. Tak, doniesla som to drevo, môžeme do pece naložiť. Ešte počkej, lopo šupka vymetá komín. Zasa neťahal. Zasa. Hotovo. No ty, vyzeráš. Utekaj sa umyť. Nech herte sa. Nehovorí chudencom deťom, že sme nejaké špindúre. Á, mne špina od roboty nevadí. Bez práce nie sú koláče. A chvíľku už budú hotové koláče. Joj, mňa už brúško muzikanti vyhrávajú. No vidíte, ako hovorím. Šikovné, ale aj krásne. Šikovné, ale smutné. Prečo? Veď počúvajte. Ach, celý chrbát ma, aj, ma dnes bolí. To budeš mať to štverania na komín. Vravela som ti, nech niekoho zavoláme. A koho? Veď už rok okolo našej chalúbky nikto neprešiel. Ach jaj. Veru aj ja, keď som bola pod drevo v lese. Ani živej dušičky, ako keby sme tu na svete samé boli. Ach jaj, čo toľko vzdycháš? Ťažko je nám takto samým na svete. Chlapov by sme do domu potrebovali. Daj pokoj, všetko si samé vieme spraviť. Vieme, vieme, ale aj tak je nám smutno. A nevrav, že by sa ti chlapská ruka nehodila niekedy na pomoc. Veru by sa nám hodila. A ešte by sme s nimi aj na tancovačku mohli ísť. A nechať sa vyzvrtať vo víre hudby, snívaj ďalej. A prečo by sme mali len snívať? Nájdeme si mužov. Ľahšie nám bude aj o chalúbku sa starať, aj o poličko, aj o zvierat. No, ale kde zohnať mužov? Veď vidíš, čo už rok okolo našej chalúbky žiaden chlap neprešiel. A nie, že by sa nám ešte nejaký dvoril. Tak si ich pôjdeme samé do sveta pohľadať. To je nápad! Nabav nám z tých koláčov a veru aj hneď ideme! Vychoďte, ja vás tu počkám. Ja muža nepotrebujem. Ja si na všetko sama vystačím. Neodvrávaj a poď s nami. Od hladu by spomrela. Komín síce vymiesť, vieš, ale cesto na koláče nevymiesiš. No len poď. Spolu nám bude veselšie. Dobre, pôjdem s vami. A len preto, aby som vám pomohla. Ja sa žiadnemu chlapovi teda doprosovať nebudem. Nechce mne nechať tak. No poď ty náš prfľoško. To ste zvedaví, kam sa teraz vybrali, však? No, to totiž nevedia ani oni. Vybrali sa len tak do sveta, kam ich nôžky viedli. A nožičky ich zaviedli až k chalúke, kde bývala... Nie, nie, tentokrát žiadna ježbavka. V tejto chalúke žil Ježidedo. Áno, dobre počujete, Ježidedo. Ale teraz už ticho, sestry mu klopú na dvere. Thank you.
som sa bála, že sme zablúdili. My a zablúdili? Mám to pod kontrolou, mám predsa mapu. Počkajte, ja zaklopem. Haló, je niekto doma? Ha, tak konečne sa mi podaril uspať aj princa, čo šiel zachrániť šípkou rúženku. Tak to ste teda zvedaví, čo vymyslím na zajtra. A na zima. Mohol by som lomiť drevový. Aha, návšteva. A čože tu vy tri krásavice hľadáte? Cestu. Cesto? Nie cesto, ale hľadáme si ženichov. To je dobré, že ste si napiekli perníkov. Ale nie, potrebujeme poradiť, ako sa na dobrú cestu dať. Čo? Že ja tu mám veľký smrad? Nechajte tak ísť, Žido. Tu nám cestu ukážte. A vy ste sa vybrali do kráľovstva rozprávok? No tak počkať, ešte by ste tam zavádzali. Im by ste tam zavádzali. Chceli by sme sa vydať. Tieto tri mi tu ešte chýbali. Musím ich dáko odstrániť. A konečne detko vymýšľal, aby sa troch sestiec zbavil, tri sestry nelenili a začali si obzerať jeho chalupku. Nezdal sa im totiž to, čo začuli, keď do nej chádzali. Treba spraviť dromy triesku. Aha. Sedmých trpaslíkov nás nudných škriatkov premeniť. Sa nečudujem, že už sme dlho žiadneho chlapa nevideli. Tento Ježidedo zjavne týmito svojimi žbrndami robí v kráľstve rozprávok riadny zmetok. Pozrite, už sa znova na niečom zabáva. Moje tri krásavice, tu na som vám čajík navaril, lebo s takýmto čajíkom si takých princov nájdete, že vám ich susedné kráľovstvo bude zavidieť. Nie, nie, ďakujeme. My no, už pôjdeme. No, počkajte, hádam by ste starého starca nemohli. Čože, vy to nechcete? No počkajte, čo ja vám to ešte spočítam. Tri sestry rýchlo utekali od chalúbky Ježideda preč. No, a možno by utekali až dodnes, keby nenarazili na raz ceste, kde sa cesta rozdeľovala na tri rôzne smery. Tá sestry zastali. Musíme sa rozdeliť. Ale prečo? Ja sa budem sama báť. Počula si, ako Ježideda všetko v kráľovstve rozprávok niečí? Musíme to napraviť. Ale... čo naši ženici? No ak nenapravíme to, čo Ježiš pokašal, tak žiadneho ženicha si ani nenájdeš. Tak dobre, ale zoberte si toto. Čo to máš? A odkiaľ? To si ukradla Ježdovi, no ty sa nezdá, žerunka. Neviem, čo je v tých flaštičkách a možno sa nám tieto jeho gebuziny zídu. Tak dobre, sestričky. O 3 dni sa tu znova stretneme. A uvidíme, čo sa nám podarí napraviť. Dávajte si na seba pozor. No a tak sa každá zo sestier vybrala iným smerom. Prvá zo sestier, Žerunka, vybrala sa smerom, kde spalo celé kráľovstvo šípkovej ruženky. Keď Žerunka prichádzala k hradu, vidí, ako je celý obrastený trním. Tak si myslím, že som prišla do toho spiaceho kráľovstva. No nič. Ale čo s tým trním? Ako ho prekonám? Veď si zničím na ňom aj svoje posledné šaty.
Nemáte niekto niečo požičať, či toto obdobne prekonám? No! Mám nápad. Čo keby som skúsa elixír od Ježideda? Vie to uspať princa, alebo zlomiť dreva, spraviť lomitriesku? Neviem, ale možno to zničí tieto príky. A tu ho máme. To bude ten spiaci princ, čo šiel zachrániť šípkovú ruženku. Ale čo sa robí s takým spiacim princom? Božu! Čože? Áno. Mám ho poboskať? Áno. Áno. Nie. Tak nevyzerá zle, ale tak ja neviem. Hlavne, že si išla do sveta hľadať si ženícha a teraz ani takého pekného princa nechceš poboskať? Dobre, skúsim to, ale... No, ľudia... Ale ty nie si chybalina. No to teda nie som. Ty si ma poboskala! Fuj! A ty, tak človek ti tu zachráni život a ty ešte frsle, že som ťa poboskala. Lebo nie si šipková ruženka. No to si píše, nie som šipková ruženka. Ja nevyspávam 100 rokov, aby ma prišiel zachrániť nejaký princ. Mňa tak nejaký trník nepoloží. Nie, hovorška je do šipkovej ruženke. Je to moja budúca nevesta. Tak? A kde ju máš? Hneď to zistím. V tejto komnate určite bude. Asi nie, alebo už má naozaj 100 rokov. Ty si šípko a ruženka? Ja a ruženka. Nie, ja som tá sudička, ktorá jej prisúdila, že sa pichne od trň a zaspí na 100 rokov. A čo si ňou spravila? Kde je? Ale mňa to tu už nebavilo. Bola tu nuda. Každý princ, ktorý prekonal trenie, zaspal, len čo prešiel prahom. Ježdil tým svojimi žbrndami narobil neplechu v celej rozprávke. No, a viete, žiadny princ, žiadny záchranca. Tak ma to prestalo baviť, no a ruženku som odpiala. Samozrejme, že ona hneď odišla. A vôbec sa jej nečudujem, je tu strašná nuda. Kam ruženka odišla? Je to moja osudová láska, idem hneď za ňou. Osudová láska? Ha, o tom by som ja vedela rozprávať. Počkaj, kam bežíš? Kam ženko? No výborne, a je po ženíchovi. Ale aspoň som ho odkliala. A počkaj, aby sa tam zberá. Možno oni mali väčšie šťastie. No a nemôžem ísť s tebou, to ma to už naozaj nebaví. Samozrejme. No a tak sa Žerunka aj so sudičkou vybrali smerom za ostatnými sestrami. Keď prechádzali hlustým lesom, zachytila ich silná búrka a museli sa niekde ukryť. Tam sa skrieme, v tej jaskyni. Nedostal. Daj pokoj, nikto sa teď nepýtal. Človek ti zachráni život a ty ešte na ňo štekáš ako pes. A ty čo sa toľko zdúvaš, to dievča ti naozaj zachránilo život a ty si sa ani len nepoďakoval. Však sa na ňu pozri, šikovná je, aj pekná. Ale mne je súdená ruženka. Súdičky mi to tak nad kolískou vraveli, je mi to súdené už od narodenia. Áno, áno, my súdičky toho vieme natárať. Ale pozri, takéto dievča si necháš ujsť, sme tu chvíľu a už na dohľad niečo vyvára. A ako to rozvoniava a tebe už tiež muzikanti vyhrávajú, tak sa nedurdi. Koľko tu už takto sedíš a ešte si ani len ten oheň nezaložil a pozri ona, sme tu chvíľu a už je tu krásne teplo a voňavo. Asi máš pravdu, ale ruženka... Áno, ja viem, ona ti je súdená. A vieš, ako sa vlastne to dievča? Nie. Tak sa jej spýtaj. Hej, dievča, ako sa voláš? Hej, princ, a čarovné slovička ťa neučili? Abrakadabra, síca lovím! To myslíš vážne? No dobre, prepáč, prosím, povieš mi, ako sa voláš? Žerunka.
Tak vidíš, stačí ti si len písmenka poprehadovať. Žerunka, rúženka, rúženka! Asi je vám všetkým jasné, ako to bolo ďalej. Princ so žerunkou sa do seba zamilovali a pobrali sa aj so sudičkou za ostatnými sestrami. No, a čo tie ďalšie sestry? Poďme sa pozrieť, ako sa darilo huslenienke. Tá sa totiž vydala smerom na sever, kde v chalúpke žili 7 trpaslíci. No, vlastne už iba 4. Neveríte? Pozrite sa. Klipy, klapy, klipy, klapy, cvenku do zeme. My 4 sme na 5 chlapík, poklady kopeme. To nie je zvyk, to je len zvyk, už je to tak, klapy, ty klap. Končíme, domov ideme. Hej ho, ideme domov. Tak si navar. Navaraj, ja si idem pospať. Vy ste strašne milí bratia. Ani sa nehnie. Tak nepišti, že si hladný. Hladní sme všetci, len nie je toho, kto by nám navaril. Nie je to jedno, ja si idem pospať. A ty vieš dobiť aj niečo iné? Už sa zase hádate. Nechaj ich, nech sa aj pobijú. Aspoň veselšie bude. Tu už veselšie nikdy nebude. Niekto prišiel. Pečná. No len sa z toho nepotol. Zase nejaká fyslena. No a ty... Ale čo fyslena? Obyčajné dedinské dievča. No a vy si tu žijete naozaj kráľovský. To vám nevadí ten smrad? Nie. A nevadí vám tá špina? Nie. A nevadí vám, že nemáte z čoho jesť a nemáte ani čo jesť? To nám troška vadí. A nevadí vám, že to máte tak smutno a znudenie? Aj to nám vadí. Tak šup do roboty. Keď sa spolu do toho chytíme, do večere, toto máme ako z katalógu. Do večere? Ty vieš variť? Iba prišla. A už nás komanduje. To uvidíte, keď dom upracete a sami seba umyjete. Počkajte, nie je vás nejak málo? Nemá vás byť 7? Bol nás 7, ale ako nás Ježi dedo začaroval na znudených trpaslíkov, niektorí trpaslíci od nás odišli, lebo nás nechcela ani snehulienka. Každý deň dúfa, že už prišla snehulienka, aby ju mohla jablkami otráviť. Nepočúvaj, ticho tam, buďte.
kto prišiel? Povedz jej, nech príde neskôr. Čiže ešte podpať. Pošli preč. Aká si mi pekná, Snehulienka, nože si daj chutných jablčok. Ale starinka, ja nie som Snehulienka. No ale, pekná si ako Snehulienka. A prečo vlastne chceš otraviť? Naozaj si nedáš? Nie, naozaj nie. Mňa to tu už nebaví. Čo sa deje, babka? No vieš, toto je tu už ako v blázenci. Žiadna rozprávka nie je na poriadku. Deň čo deň sem chodím a Snehulienky nikde. Ja už vlastne nemám ani na koho žiariť. Ak sa smiem do toho zapojiť? Ó, to kto je? Ale to je iba princ. Ó, princ! Tiež chodiť každý deň vyzerať Snehulienku. Chudák. Môžem niečo teda povedať, keď ste ma už takto milo predstavili? A čo by si nám chcel už len takého múdreho povedať? Ja len, že keď Snehulienka nechodí a nechodí, keďže nemáš koho otraviť, čo keby si sa stala dobrou, milou žienkou? Možno by si si aj muža našla. No ja neviem, to mi nejako nesedí, len tak sa zmení. Ale naozaj by som chcela, aby ma mal niekto rád. Zostala som sama. Snehulienky nie, trpaslíci ma tiež ignorujú, je to strašná nuda. Ale naozaj by som sa chcela tak aspoň s niekým trošku pohádať. S niekým, koho by mi na mňa aspoň troška záležalo. Ja si tiež hľadám ženicha. Nechce ni so mnou rozprávať. Čo sa deje? Čo sa mu to? Rýchlo! Mali by sme mu pomôcť, lebo ja musím naozaj veľmi jasný. Nedýcha! Čakáš. Ó, to naozaj funguje. Ukáž to sem toho ježideda, aby som teda rada spoznala. Veľmi rada ti ho predstavím. Spanila deva, veď ty si mi zachránila život. Ale nepráne, to bol tým elixírom. Som rada, princ, že ti je už lepšie. Ako sa ti odďačím za záchranu života? A čo keby si jej každý nosil kvety? To by mohol zapôsobiť. Ja by som... To by si ho zabral za ženu. Hádam, nebudeš chodiť každý deň to celé kráľovstvo. Ja... Nie je zlý nápad. Pekná je šikovná. Aj spievať viem. Rád by som... Ale chlapci, do ničoho nenúte. To musí byť spontánne. Takže čo, princ, vezmeš si ma? Keby ste ma pustili k slovu, presne to som sa chcel opýtať ja teba. No, a tak už ďalšia sestra si našla odlúčeho muža. No, ale čo tá posledná sestra? Lopošupka. Lopošupka! A ty ťahaj preč! Tak to sa mi snad zdá. Už druhú rozprávku napravili. Huslenienka trpaslíkov rozveselila, žerúnka princa zobudila, ale lopošupke tejto neprejde. Tejto zrátam. Thank you.
čo je? A čiže som tia starenka? Veď ja som žienka v strednom veku. Veď keď ja budem chcieť, tak si aj princa nahovorím. A čože si taká namrzená? Ale keď princ mi, či Ježi dedo, keď mi popolušku v rozprávke zrušil, nemá mi kto komín vymetať, ani hrák so šošovicou miesiť. Keď len to, ja vám päť zada vymetiem. Tam je komín. Lopo šupka jeným skokom hupla do komína a už komín vymetá. V tom zrazu niekto zaklope na dvere. Zase poštár. Dobrý deň, aby som vás pozval na kráľovský bál. Už túto zimu si vybere nevestu. Zoberte všetky krásne ženy, ktoré máte v dome. A taká zbytočnosť. Však veď ja som najkrajšia. A okrem toho, tu žiadnej inej devy nie. To však dome veľký hluk a z komína vypadne topánka. A toto je čo? Tu len kominár päť vymetá. Naozaj? Mi sa nezdá, že by to bol kominár. A ty čo? Už máš prácu dorobenú? A hráš so šošovicou premiesený. Neviem, čo bolo na tej dievčine speci výnimočné, ale túto črievičku jej musím vrátiť. Na nej nebolo výnimočné. Črievičku jej vrátiť nemusíš. So mnou, kam ideš? Rozbil sa princa Lopo Šupko. Dohnal by ju až na ráz cesty, kde sa predtým so sestrami lúčila. Nie, tá je moja. Čo to táraš? Veď to nie je žiadna črievička, ale moja čižma. Tak je to moja čižma. Nemáte niekto kúsok vody? Strašne som vysmedol. Doma mám. Poď. Na tu máš, toho sa napí. Nepí to, to je žbrda z komína. Ja som ti to vravila. A čo ja tu tak behám? Veď ja som princ. Pravdu máš, princi? Na takéto hlúposti máš ľudí, u mňa na káve máš sedieť. Čo je? To, že si princ, neznamená, že nemáš vedieť behať. Aj princ je len človek. Ty čuš! Princ má na takéto primitívnosti a hlúposti ľudí, tak? Múdr hovoríš, spaniela dievčina. Ty ďakujem. Kde sa im páčili dievčiny, ktoré sa roboty neboja? Môžem ti zotrieť popol z tváre? Nechajú! Nie! Škaredá je. No povedz, nechceš ma? Nie! Tam toto ľutuješ! No tak ukáž, dievčina. Ale ty si celkom pekná. Aj táto črevička, či vlastne čižma, to je tvoja? Áno. Teraz sa mi už celkom rozhlasuje v tej mojej doteraz popletenej hlave. Veď ty vyzeráš ako popoluška, ktorú ja celý čas hľadám. Tak už sa na neho usmej a podaj mu ruku. Pozri sa, aj my si vedieme veníkov. A tak už sa všetci spoločne tešia, že našli presne to, čo hľadali. A... No tak počkaj, čo to tu táraš? Ja ešte nemám to, čo mne slubovať. Je totiž slubovať, že ma zoznámia. Ježi, dedo. A to je kto? A je fešák? Aj v mojom veku? Radi vám ho ukážeme. Myslím, že vy dve ho tak zamestnáte, že nebude mať čas na to, aby mieto hore dole nohami otáčal celé rozprávkové kráľovstvo. Tak tu ste vy tri paskudy, aj že nikoho ste si dovedli. Tak aj im to zrátam.
Pozrite, už ho tu máme, ako na zavolanie. Tak to ste vy ten úžasný vynálezca elixírov. A ti ste urastení. Takže vy viete čarovať, to vám musíte naučiť. Tak poviem. No, a takto sa končí naša popletená rozprávka. Tri sestry, ktoré zachránili rozprávkovú krajinu pred chaosom, boli kto? Viete? No predsa. Ruženka, Snehulienka a Popoluška. No, ako to býva v každej rozprávke zvykom, zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Vám predstavila našich úžasných hercov. V úlohe Žerunky sa vám predstavila Hanka Poliaková. Ako Huslenienka Elka Mareceková. Motošutka Klaudinka Zetochová. Rozprávač Poliakov Poliak. Ježidedo a Ježicocha Šimon Krajčí. Ako sudička Peťka Grozdíková. Princovia Filip Mareček, Marek Krnáč a Damian Valentín. Trpaslíci Matúš Poliak, Mačka Zetochová, Tomáš Krnáč a Dávid Palík. A réžia manželia Poliakovci. Magdalenu Štefkovú. Ešte za technickú podporu samozrejme ďakujeme aj Paťkovi Valentínu. Poď, poď. Ja by som sa vám veľmi pekne chcela poďakovať v mene obecného úradu, že ste nás učili za túto krásnu rozprávku. Hlavne vám popriať, aby vám to vydržalo aj naďalej. Aby ste nám spríjemňovali tieto vianočné sviatky, určite začiatok bol veľmi pekný. Takisto poďakovať manželom Poliakovcom, ktorí sa tomu začali venovať a aby im to aj naďalej takto fungovalo, hlavne aby mali s kým robiť, to je dôležité, aby ste mali záujem, lebo naozaj trávili tu večery, trávili tu čas s detičkami vašimi, takže veľká vďaka vám, Patrí.